Dobré ráno, Stefáni, ako si spinkala? Počuť ťa prezlečím z pyžamka. La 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 la. Čo sa deje, Stefáni? Nože, poď sem. Tak, si pekná čistúčka. Tak, poďme mi dole. Tak, jaj, moje okuliárky. Tak, poďme. Tak, dobre. Poď pekne na koberček, Stefáni. Poď na koberček. Tak, dole teda. No a ja idem nám urobiť papať, dobre? Tak. Joj, nekúpila som potraviny, joj. Ja tej Stefáni urobím mlieko. Tak, flaška. Tamto, dobre. Zavrieť skrinku, dám si to na stôl. Joj. Tak, prášok do toho a zohriať. Ale najprv odložím prášok. Joj, čo to mi je? Taká som chorá dajaká. Tak, dobre, skúsim. Dobre je. No, Stefáni, mliečko, poď sem. Tak, poď pekne na ručky. Pipi. Chutí. Dobre, som šťastná, že ti chutí. Tak, idem si hopať. Tak, poď. Ideme si hopať. Ty pí mliečko, pí. Tak. Pí mliečko, pí. Tak. Čo to si unavená? Teď idem ešte do postielky, dobre? Tak, už spinkáš zas. Poď do postielky. Tak, poď. Babka varí slíže. Jo, jak to išla tá pesnička? Nevadí. No. Dobrú nocku, Stefáni. Ja idem za tvojou sestričkou. Dobré ráno, Vaneska, poď, stávame. No stávaj, Vanes. Stávaj, Vaneska. Mami, som ešte unavená, je ešte len ráno. Stefáni ešte spínka, takže ju postrážiš, dobre? Prosím ťa. Dobre, mamka, postrážim ju, jasné. Dobre, Zlatko, idem sa obliecť, idem do obchodu, ahoj. Toto je pekné. Tak. Som kočka. Tak, dám si topánky. A môžem ísť. La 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 Ahoj. Ahoj, Luci. Ako? Tá, dobre. A sa chystáš? Obchodu. Ináč pekné auto. Ďakujem.